Bože. Píče tu narazia, sa s teba pojebem. Kurva. Ne, pozri, kurva, čo to je toto? Do piči, jaká vyrobná linka do piči na jahody, kúka, jak zjame. Boha. No, vyrovná linka, jak debili, more. Ekologický, no majú motor, nemusíme riešiť benzín. No nie, debili, more. Ty kokos. No. Počkaj, vezme O to odviez ty. Dobre, nedávaj viac tam, idem už to odniesť. Jaj, ty kokos. Hej. Čo mi to ostalo v ruke? No, ty vole. Do piči. To je jak veľa toho Počkaj, máme, ne? tu to dáme, ježiš kurva. Tak nie. No, tu to do mne. Do piči. Vykryte jahod. Doriči. No tu nie. Počkaj, mám nápad. To zananinových, týchto dáme. Tak. No, tak ideme. poďme, no. Tu si pustíme nejaký harbas. No, jo, už to tu je. Ty vole. No ideme tenis. Jaj, dobre, jaký fajno, ja som Ja pôjdem na Наркотик класс, я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик кал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик кал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик кал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик кал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик не класс. Я еду на Харбас. Если ты не знал, наркотик не класс. Я еду. Dobrý systém máme, no, ide to. Veď si neodvykli palce. No. Á, ako rýchlo ide. Ešte sa sťažuj. No bude ale kompot. Á, ako rýchlo ide. Ešte sa sťažuj. No, Mario. Čo je? To sa stalo ty debile. Čo si zrobil? Joj, plné vrecko je, počkaj, vyprázdnim ho. No, ideme, teraz poď. Aaaa! Kokos, dozrite, čo Vypni je? to! Kde je hoda? Počkaj, ona bude v trubke. Nie, ona iba by sa vačiť, počkaj, pozriem sa. Do piči, kurva. To. Vidím, kurník, ja som Nie! Pomoc! Au! Čo to? Jaký hádny, Doriči. Ty kokos. Pomoc! Pomoc, debil! Čo si zrobil s tým? Ty kakos, si taký dement. Au! Ty kokos, ťa to rozbrdalo, Doriči. Počkaj, pomôžem ti, Doriči. Boha. Ježiši, si dal jaký ramol. Čo to tak... Čo to vycecalo cicinu, Doriči? No, do práčky to dáme. Počkej, sa musím poutierať. O kurva, do piči, ja nič som neurobil. Neviem. Nebolo to vidieť, no. No, to dá si mi to tam. No hej, už sypem. Dobre, ideme na Gčko, na skakavu. Na spružiny bude to skakať. No, poďme, ideme. Nemali sme niečo urobiť predtým, jak sme to spustili. Kde máme jahody, do pizdy? Samé Kde sú? to. Doriti. Kokos, kde sú? Kokos, poď. Vyparili sa. No, sú v kanále už. Dobre, tak poďme ešte raz. No poďme. No, fajne. Zavštupujeme a môžeme na to ísť. More, nejak to tu nemysne. No, Doriti. Potopa! Doriti. To je vole. A čo si zrobil ty? Plavíme sa v kaluši jahod. Doriti. To, čo si zrobil. Počkaj. Dobre jahody, no. Dobrý lekvár, mňam, Doriti. Doriti.
Tak, trošku cukorničky, pravda, že to 3 kostky cukru, ne 3 kocky, to bude viac treba, takže poklepeme, budeme mať to práškový trošku nieka. Nastojíme na sebe a... Ty vole. Tak. A to sme si pohodili. A ideme sa pozerať. Ja, jak sa to tu hodí. Wow, jaká krásna fontána do Riči. Joj. Joj. Už len neusmať. Ty vole. Tak, už len treba uvariť. Počkej, zatepnem si tam jeho rak. Tak. Reku, počkaj, nemáš sa niečo urobiť? Vykypelo nám to. Do Riči. Kamo. Počkaj, mi zalepiť treba, do Riči. Lepidlo. No, netreba zalepiť. No, tak. Zalepíme, aby nám to nevytieklo. Zanizolujeme. Dobre, teplomer. Kára, kde máš? A ideme teraz. A vodu máš ty! Dáme tam ešte vodu, veď to treba tá voda do prata, aby to nezačalo byť hneď horúce. Tak, No inteligent. 5 litrov vody ti musím dať a tam teraz, dáme, zapálim a daj tam ten skurvený teplomer. Drží si striknúť do riči, kurva. No. No, pozri. Jaj, môžeme predávať. Roďme si stri. To je No, oporešený. dobre, smejvli, no. Nevadí. Treba porešený rebrík.